Máte ešte voľné miesto na cintoríne? Ako riešite preplnenosť cintorína? A čo ekologická záťaž? Sú hroby na vašom cintoríne upravené? Chcete mať pekný cintorín, ale náklady na údržbu sú príliš vysoké? Viete, ako ich znížiť? Hľadáte vhodné riešenie urnových hrobov, hájov alebo stien? Ponúkame unikátne, moderné a dostupné riešenie pre každého. Predstavujeme vám moderný urnový systém Modual, ktorý vyrieši všetky vaše požiadavky podľa najnovších trendov. Projekt navrhneme a zrealizujeme jednoducho, rýchlo a čisto. Máme návod, ako urobiť cintorín estetickým, ekologickým a ekonomickým. Ponúkame urnové schránky a hroby pre individuálnych zákazníkov a na tvorbu urnových hájov. Solitéry, ktoré vytvoria množstvo urnových miest aj na poslednom voľnom mieste cintorína. Urnové steny, ktoré poskytujú množstvo miest na ukladanie urien. Okrem toho sú variabilné, prispôsobia sa vašim potrebám a stanú sa efektnou a trvácnou dominantou cintorína. Kladieme dôraz na kvalitu, estetiku a trvácnosť. Preto používame tie najkvalitnejšie prírodné a vysokoodolné materiály a technológie. Naše produkty nepotrebujú takmer žiadnu údržbu. Urnové miesta sú hneď po realizácii uzavreté a nevyžadujú ďalšie náklady na krycie dosky urnových schránok. Na dotvorenie dôstojného a harmonického cintorína máme pre vás mobiliár. Stojany na kvety a vence, modul na pálenie sviečok, automat na sviečky, vázy a kvetináče, navigačné tabule, lavičky či osvetlenie. Systém Modual je finančne nenáročný a vyrieši vám efektívne rozširovanie cintorínov, estetické a dôstojné urnové miesta, rýchlosť, čistotu a čas realizácie, ekológiu, bezpečnosť a údržbu. Zistite viac, navštívte našu stálu výstavu. Tešíme sa na vás.